Išiel som do toho vlastne tým, že nemám čo stratiť, môžem už iba prekvapiť. Prečo? Môj super bol prvý nasadený je 300 na svete ATP, takže vlastne som nemal čo stratiť a bol som uvoľnený. A mi tam od začiatku padalo, vlastne dneska som podal asi najlepší výkon mojej kariére. Uh-huh. Austrálčana si nejak lepšie poznal, alebo vôbec si ho hre? Prvýkrát ho vidím teraz, takže. Uh-huh. V čom bol možno nepríjemný? Tak určite bojoval, dobrý servis mal, takisto mal veľmi dobrú ruku, dobré voleje. A dobre behal, ale vlastne dneska som mu v podstate nič nedovolil až také, lebo dneska mi tam fakt všetko padlo. Je to najvyššie postavený hráč, akého si zdolal v kariére? Myslím, že áno, ešte som porazil Adriana Sikoru, to neviem, či je vyššie alebo nižšie, ale podobne sa na to rovná. Je to vlastne tvoje druhé ITF finále v kariére. Tým pádom je to aj tvoja najlepšia sezóna momentálne. Momentálne áno, určite. Je to môj prvý rok medzi mužmi a zatiaľ sa to vyvíja super, na dočakávanie by si povedal. V čom by si možno tak hodnotil, v čom si bol najlepší dnes? Dneska myslím, že to bol výkon na jednotku a všetko mi tam padlo, takže myslím, že dneska nebolo čo tomu vytknúť. Ešte prezrať, ako sa ti hrá v Trnave, si členom domáceho klubu? Som doma, takže úplne super sa mi to hrá.